Okay, Google, turn on lights. Three out of four lights on. Tak, idem si rozbaliť moju novú kamerku DJI Osmo Pocket, na ktorú budem točiť také vlogy. A mám tu aj novú mašinu MacBook Air, na ktorý som sa veľmi extrémne tešil. A to bude môj pracovný nástroj. Takže poďme na to, toto je brutál radosť, skoro ako keby boli Vianoce. Tak si to krásne rozbalíme. Ty kokos, tak to je strašne maličká vecička. Jak sa to vyberá? Tak to je... Ty kokos, takto do ruky, kamera, paradička. No, takže kamerka je úplne úžasná, už sa teším. A zvyšok videa idem asi točiť na túto kamerku, takže switchneme to. Tak toto je prvý záber na moju novú kameru DJI Osmo Pocket 3 a ja si idem rozbaliť môj nový darček MacBook Air s M4 čipom. Idem sa pustiť do tohto rozbalovania, bože, to je maximálna radosť. Ježiš, toto dáva dole. Bože, milujem tento pocit. Tak to si to otvoríme. Ale celkom je to ťažké. Vybral som si takú čiernu farbu tmavú. Podľa mňa to vyzerá dosť luxusne. Ježiš, tak toto je super pocit. Kabel je fajný, dlhý. Bože, tak toto je obrovitánska radosť. Tak dnes tu máme nedeľu a to znamená jediné, idem si sadnúť a naplánovať celý ďalší týždeň, čo všetko ma čaká a čo musím vytvoriť. Pre tých, čo ma sledujú dlhšie, alebo ma videli na Instagrame, venujem sa zarábaní vďaka umelej inteligencii. Konkrétne na to využívam AI avatarov a affiliate marketing. A musím sa s vami podeliť o jednu super vec. Minulý týždeň som vytvoril e-book, úplne jednoduchý e-book za 7 eur, ako si vytvoriť vlastného AI avatara. Výsledok ma úplne prekvapil. Za 4 dní mi píplo 20 objednávok, čo robí nejakých 140 eur. A ak by ste mali o ho záujem aj vy, tak nechám vám ho dole v popise tohto videa. Ale keďže je toto môj týždenný vlog, tak ideme makať ďalej. Potrebujem vytvoriť tzv. Upsell na ten spomínaný e-book, aby som zvýšil hodnotu každej objednávky. Čaká ma nastavenie e-mail marketingovej sekvencie, v živote som to nikdy nerobil, ktorá bude tento nový upsell automaticky promovať. Pomôžem si cez Gemini a ono mi vytvorí e-mailovú sekvenciu. Teraz je dôležité si to nahodiť do kalendára, pretože ak robíte veľa vecí, tak sa často stane, že neurobíte nič. Plánovanie je veľmi dôležité. Spravíme si kávičku. Len otravuje ma tu táto mačka. Takže dnes som si naplánoval, už viem, čo ma čaká celý týždeň a teraz mám na 12. naplánovaný Mastermind hovor z PDF metódy, kde vlastne sa učím predávať digitálne produkty aj cez reklamu, pretože vždycky som sa venoval organickému marketingu, ale pomocou reklamy sa to dá veľmi zefektívne a zrýchliť tieto predaje, takže idem na hovor. Tak ja idem teraz do Kauflandu a idem si tam kúpiť kvapku. Je to taká minerálka od známeho slovenského youtubera Dukloka, keďže mne sa stávalo to, že som pil každý deň jeden energetiak, čo nie je zdravé, ešte dokonca aj čiapku mám Red Bull, tak som sa snažil zbaviť tejto závislosti a teraz hľadám nejakú náhradu, tak idem vyskúšať túto mineráločku. Tak asi po 10-minútovom hľadaní v Kauflande, kde bol extrémny smrad, pretože ľudia nevedia používať deodoranty, to je katastrofa, som tam skoro porýhal, tak som našiel kvapku. Kúpil som si rovno nejakých 6 plechoviek, doma to skúšam a uvidím a večer idem tvoriť storky na Instagram. Idem ukázať ľuďom, aké AI programy používam
a zahrnem si tam aj affiliate link, že keď ich niekto začne používať tiež, tak ja budem mať z toho nejakú menšiu províziu. Affiliate marketing je super to, že vy keď niečo máte radi a používate to, tak nemáte to problém odporučiť druhým ľuďom a tí druhí ľudia si radi používajú tie veci, pretože vám dôverujú a to je krása affiliate marketingu. Tak aktuálne idem na live hovor, taký workshop z D1% a dneska sa tam bude preberať asi, ako nastaviť mysel na úspech, takže idem si to vypočuť a veľmi sa teším. Měl si ten smysl, tu misi, tu vizi a jel si správné kroky, bylo to tam nadšení. A pak toho dosáhneš a najednou je tam prázdnota. O tom je 90-denní výzva. Není to o tom cíli, není to o tom, abys dosáhl té své vize jenom. Je to hlavně, že ta výzva ti dává směr. Nástroj, který tě udržuje na té správné cestě. A proto se to stane jako životní styl. Že víceméně budeš většinu roku na nějaké 90-denní výzvě, že jakmile máš tuto výzvu, tak ti garantuju jednu věc. V tvém životě máš větší smysl. Toto bude možno menej kvalitnejší zvuk, lebo je to interný z kamery. Mikrofóny som si zabudol v aute a nechce sa mi ísť kvôli tomu do auta. Ale chcem vám povedať jednu myšlienku. Včera som mal coaching hovor s jednou takou babou, ktorá je finančníčka a vlastne chcela pomocou AI avataru si akože vytvoriť samu seba a že bude predávať cez Reelska ľuďom informácie. Dali sme hodinový hovor a za hodinu som jej to vysvetlil a pochopila to. Vy keď sa naučíte pracovať s umelou inteligenciou, kľudne môžete zarábať aj takto, že cez coaching hovory. Ja som mal ten coaching hovor zdarma, ale kebyže chcem, tak kľudne sa dá nastaviť cena 20 eur, 30 eur za takýto hovor a aj tak si viete zarábať peniaze, pretože vy keď nazbierate nejaké skúsenosti, tak vy ich viete niekomu odovzdať a tým ušetríte tomu človeku čas, lebo tá baba napríklad, ona má svoju prácu, má svoju rodinu a nemá čas sa už učiť nové veci s umelou inteligenciou, preto takí ľudia potrebujú urýchliť svoj čas. Takže my sme si zavolali a za hodinu som ju to naučil, čo by možno zisťovala 2-3 týždne po YouTube tutoriáloch. A ešte taká vec, že dneska som sa zobudil, bolo mi veľmi zle, mal som akože zdravotné problémy a vôbec som nemal energiu, tak ma to úplne vysililo, tak som išiel a zapol som si Counter-Strike, takže som sa hral hry jak malé decko a počas toho, jak som hral, mi prišli 3 predaje, nejakých 23 eur asi dokopy, alebo nie, točím, že nejakých 26 eur. No a toto je na tom super, že vy keď si vytvoríte systém, ktorý vám zarába peniaze, tak vy v podstate nepracujete za tie peniaze, ale systém pracuje za vás. Takže ja počas hrania Counter-Strike som zarobil peniaze a ešte rok dozadu som sedel na pošte, pracoval som ako vedúci pošty, sedel som tam 8 hodín za veľmi slabý plat. A dnes mi dokáže umelá inteligencia zarobiť väčšie peniaze a som v pohode doma a robím si čo chcem. Takže keď sa naučíte pracovať s umelou inteligenciou, tak máte akože vyhraté. Dokonca som včera videl typka, ktorý na Fiverr, to je taká stránka, kde sa ponúkajú digitálne produkty, tak on tam ponúka, že tvorí videá pre značky, že napríklad reklamy pre nejaké firmy. A pýta si za to 104 eur, akože minimálne za jedno video a mal tam 65 recenzií, takže keď si dáte, že 100 eur krát 65, máte 6500 eur a to je len od tých ľudí, ktorí dali recenziu, veľa ľudí nedá recenziu, takže... V Dzedzine, kde bývam, otvorili kaviareň a idem sa pozrieť, ako to tam vyzerá. Oni za 50 minút zatvárajú, takže veľa toho nestihnem, ale zobral som si so sebou nový MacBook, že skúsim si tam stihnúť spraviť e-mail marketing na môj produkt, pretože predávam teraz taký e-book za 7 eur a chcem napojiť na to e-mail marketing, že mi bude propagovať môj väčší kurz AFAK, v ktorom chcem ľudí naučiť pracovať s umelou inteligenciou. Chcem ich naučiť, ako tvoriť
AI Reels videa, ktoré zarábajú peniaze. Takže teraz na tom pracujem. A dneska vyšlo krásne počasie. Tento týždeň sa mi darí, lietajú mi predaje. A čo sa mi páči, že namotivoval som kamošku, nech si spraví digitálny produkt. A včera ho urobila a spravila 4 predaje za prvý deň. A to je prvý digitálny produkt v živote a hneď prvý deň 4 predaje, to je obrovský úspech. Takže vidím, že to má potenciál. Tak, ja sa vraciam už z kaviárne a som úplne milo prekvapený. Vyzeralo to tam super, úplne veľmi pekné prostredie, veľmi milá obsluha, čo ma veľmi prekvapilo, úplne málo kde sa mi stane, alebo nie, že málo kde, ale je to také 50 na 50, že niekedy si tu tí ľudia takí obyčajní a niekedy takíto milí, a tu boli milí, takže ja mám asi nové miesto, kde budem chodiť pracovať občas. Takže tak, zobral som si aj koláčik domov a za hodinu sa mi podarilo vytvoriť e-mailovú sekvenciu 3 mailov a vlastne prvé 2 maily sú také informačné, tretí mail je už akože moja ponuka, takže som zvedavý, že či to navýši nejaké predaje, tá e-mailová sekvencia. Fakt nemám skúsenosti s e-mail marketingom, ale keď chcem byť najlepší, musím sa učiť nové skills. Na chvíľu som si otvoril kufor, že idem vyprázdniť a dnuka mi vošla mačka, teraz vyskočila. Normálne som mal v kufri mačku. Idem akurát umyť auto, lebo je celé zasolené, takže sa teším, jak bude krásne čistúčke. Tak, auto mám umyté, možno vám na to pár zaberov. Idem na skvelé ubytko, lietadlo v lese, to vám ukážem, je to jedno z najkrajších ubytovaní, v akom som kedy bol. Ja už pomaly prichádzam na ubytko, akože prvá trieda, to najviac čo sa dalo a cenovo to vychádzalo 250 € na jednu noc, čo je dosť veľa, ale za ten zážitok to stojí. Volá sa to lietadlo v lese, lebo to aj vyzerá ako lietadlo. Je to v takom štýle, je tam sauna, je tam výrivka a ceny sú normálne na stránke, keby ste si kupovali letenku. Ja som si kúpil first class, okrem toho, že tam je výrivka a sauna, mám k tomu aj raňajky, večeru, a nejaké to šampanské by tam malo byť nachystané, takže veľmi sa teším a je to úplne v prírode. No a pozrite sa, jak to skvelo vyzerá. Tu je takéto posedenie pod tým lietadlom. Ďalšie posedenie je tu po ľavej strane a v lete sa tam dá fajne ochladiť v potoku prírodnom. Tu keď sa pozriete, tak je tu vlastne taká vonkajšia sprcha, čiže vy sa sprchujete úplne takto v prírode. Musím vám aj ukázať kľúčiky, pozrite sa, aká kľúčenka, že lietadlo. Tu sú všade nálepky, Czech Airlines a podobné aerolinky. Tak už na zemi vidno koberec, odlety a prilety. Pozrite sa, takýto krásny gauč. Je tu aj minibar, krb, no a tu je po ľavej strane posteľ s prichystaným Hubert Deluxe a s 2 pohármi. Tu je hneď naľavo saunička. Ešte vám ukážem. Stadiaľ je taký vchod na terasku. V lete je to super na posedenie, no len teraz v zime je chladno, ale vidíte, tu máte takéto skvelé posedenie. Fajčiari si tu môžu zafajčiť, ja som nefajčiar. A tu vidíte Forest
Airlines. Môže tu ísť aj malý psík, čo je super. A na strope máte takýto krásny polep lietadla, čiže celé je to v takom lietadlovom štýle. Dokonca tu zanechali aj čerstvé hrozno, croissant, ktorý si určite dám, a poukážka na jedlo aj z menu. Čistá fantázia. Pozrite sa ešte, aké sú tu detaily, napríklad hodiny sú s lietadlom, alebo je to normálne aj záchranná vesta. No a ak som správne pochopil, tak majiteľ je steward v nejakej aerolinke, takže preto si asi pravdepodobne splnil taký sen a spravil si ubytko do takého štýlu leteckého a ja som maximálne fascinovaný a už sa teším do výrivky, do sauny a idem si to tu poriadne užiť. Ďalšiu zaujímavosť, čo som tu našiel, tak je to normálne Flight Radar aplikácia a vy si vlastne, keď nad vami letí nejaké lietadlo, tak vy si môžete normálne kliknúť na to a pozrieť si odkiaľ a kam letí. Na takýchto miestach mi chodia najskvelejšie napady. Treba si vždycky dopriať, aj keď máte nejaké úspechy, to treba ísť nejako osláviť. Takže ja tu vlastne oslavujem úspechy tohto týždňa. Podarilo sa mi spraviť okolo 50 predajov za nejakých necelých 500 eur pomocou umelej inteligencie. A možno to je pre niekoho malá suma, pre niekoho veľká suma, ale ide o to, že ja som bol ešte rok dozadu zamestnanec. Pracoval som v práci, ktorá ma nebavila, sedel som tam 160 hodín mesačne od 7 rána niekedy do 4. 5. po obede. Posledných 15 rokov som bol zamestnanec, pracoval som aj na rôznych výrobných linkách, vo fabrikách, robil som aj ťažké práce a viem, koľko bol za to driny a vždycky som mal nízky plat, keďže bývam na východnom Slovensku a napríklad v bývalej práci som bol vedúci smeny a riadil som 18 zamestnancov, robil som ranné, poobedné, nočné a môj plat bol 750 eur v čistom. A preto ja si strašne vážim a strašne sa teším, keď mám takéto online predaje, pretože počas tohto týždňa mi lietali predaje počas toho, ako som bol s obsom von, ako som cestoval s autom na výlet, ako som hral som Counter-Strike a počas toho mi prišiel predaj, takže ja si to veľmi akože vážim a mám z toho obrovskú radosť. A teraz vlastne tento rok chcem to vyškalovať poriadne, dostať sa na väčšie čísla a pomocou umelej inteligencie sa otvárajú obrovské možnosti. No, môžete si vygenerovať napríklad e-book, vygenerujete si k tomu aj predajnú stránku, spustíte si reklamy a môžete zarábať peniaze v podstate každý deň. Alebo sú rôzne spôsoby. Minule som videl, ako typek vytvoril jedno video na YouTube, kde rozpráva taký starý dedo, ktorý bol vytvorený pomocou AI a rozpráva tam taký srdcervúci príbeh. To video malo skoro 3 milióny pozretí, bolo to zahraničné video a v USA je vysoké RPM, takže to znamená, že to video kľudne mohlo zarobiť 7-8 tisíc eur, jedno video na YouTube, takže obrovské možnosti sa otvárajú. Ja chcem ľudí naučiť, ako sa dá pomocou AI zarábať peniaze, ako si vytvoriť svojho vlastného avatara a vy v dnešnej dobe, teraz je proste doba AI, dokážete predávať rôzne digitálne produkty. Fakt, ak sa naučíte teraz pracovať s AI a tvoriť videá, tak dokážete vybudovať silnú osobnú značku a predávať a zarábať úplne jednoduchšie ako v nejakej práci. Akože jasne, veľa ľudí mi napísal, nájdi si normálnu prácu. Ja som 15 rokov robil v normálnej práci. Ja viem, čo to je. Ja som robil na 8-hodinové smeny, robil som denné, nočné, poobedné a dostal som plat 700 eur v čistom, ale robil som aj za 480 eur v čistom, takže ja viem, aká je za tým drina a proste nikdy v práci som nikdy si nemohol nič kúpiť, ani nemohol som ísť ani k moru
ani na žiadnu dovolenku a až keď som začal pracovať online, až vtedy sa mi podarili prvé úspechy. Ku koncu roka, keď sa spätne pozriem na toto video, tak sa možno budem na tom zabávať, že posuniem to na úplne iné čísla. Preto som aj ja vytvoril takú vlastne komunitu AFAK, kde ľudí chcem naučiť, ako sa vytvárajú takéto videá a implementoval som to vlastný affiliate systém s 80% odmenou, čiže vy vlastne dokážete tvoriť videá, promovať ten kurz a keď si niekto kúpi, tak vy dostanete 80%, čo sú veľmi pekné peňažky a nemusíte si vytvárať ani vlastný produkt. Odkaz vám nechám na predajnú stránku dole v popise, si môžete pozrieť a ja si idem užívať toto ubytko ešte, kým som tu a let's go! Keďže som v lese, tak je tu úplná tma. V cene tohto ubytka som mal aj večeru, takže som si objednal pizzu a idem si ju prevziať. Teším sa na skvelú pizzu. Hneď ako sa najem, tak pôjdem do výrivky si konečne oddychnúť, dať si poriadny relax. Veľmi sa teším na túto pohodičku. Toto ubytko je fakt, že brutálne skvelé. Normálne som celý taký nadšený a mi to dáva aj takú energiu, že mám chuť tvoriť. Na kamere to nevidno dobre, ale tu vidno to lietadlo, ako je pekne nasvetlené v noci. Tak idem sa pozrieť, ako vyzerá táto pizza. Krasota. A čo veľmi cením je, že bol kuriér veľmi milý, až veľmi príjemne milý. A to je úplne niečo skvelé v tejto dobe, pretože povedzme si na rovinu, taký kuriér, čo roznáša jedlo, nemá nejaký kráľovský plat, ale napriek tomu bol veľmi milý, príjemný a pracuje s ľuďmi a viete, akí sú ľudia. Niekto otvorí pizzu, zdá sa mu studená a ten kuriér si to vyžerie. Ako jeden typek povedal, dobré ráno a ja idem teraz sa pozrieť vonku a mali by tam čakať raňajky, tak som zvedavý a idem sa na to pozrieť. Neviem sa dočkať. Trochu som strapatý, teraz som vstal. Tak pozrieme sa to. A je to nachystaný raňajkový košíček. Ale strašne ťažký. No a idem sa pozrieť, čo sa nachádza v tomto krásnom košíčku. Tak. Máme tu croissanty, teplé kafíčko, buchty, keksik, banány, daj sebe banán a všetko v porádku, džusiky, kaprisové, skvelé, milé a super raňajky, no a ja sa idem najesť.